Kde mám hen tú pikantnú srandu? Neto. Naučila som chlapca rozprávať, tak mi nehovor, že ho nenaučím krajať zemiaky. Heli, kde je hen tá ona moja? Baterka sa jebe. No však. Tu máme nabíjačku. To moje. V aute. Ježiš, Keď budeš štartovať auto, to som ja doniesol aj minule. Jaj? Musí mať zapnutý motor aspoň 10 minút. 15. Lebo dojebe si motor tým pádom. Celú elektroniku, keď bude to mať iba chvíľku zapnutú. Ty jebeš strašne elektroniku. Nechytám ti dado. Tak ale mohla. A tu je. Dogoláte do tohoto máček, ochutnáka. Deň doláš. Čo to je? Ochutnaj. Nechcem ochutnať, ja sa nepýtam, čo to je. Však ochutnaj, uvidíš, nepýtaj sa. Keď si namočíš maliček a ochutnáš, tak sa uživý práca, poctivá. Ne, tudy. Povedz chlapcom. Čo? Keď si namočia maliček a ochutnajú, tak To bomba. nič sa im nestane. Jaké mletky. Padli ti okuliare. OK. Ja to nemal. Dobre budú. Ty máš... Čo to je? Namoci maliček, ochutnaj. Neboj sa toho. Tak iba maliček, keď si namočíš a ochutnáš, tak to nestane nič. Tak ochutnaj. Ďakujem. Môžete to si to závakáť, že? Nabážajú, že? Že habajného, že? Trošku. No, jasné, že. Alebo cesnakové. Tak čo mi dal fotak, to keby si videl, ty kokot, no tak zomreš. Iba normálne som vyplazil jazyk, pustil vodu, umýval, čakal na nás. Najhorší fakt vodu. A vieš to ešte robiť, to ešte viac ešte. Keď boli na Bali, Najhoršia minerálka. Dominikánskej, Pivo, ochutnal druhú najštiplavejšiu papričku na svete. Kigabo. Že ochutnali ju, hneď sa dotrcala na halucinácie z toho. Druhá najštiplavejšia paprička na svete. Naštipal, čo není ghost? Neviem, ako ja si to tu nerozumiem. No ghost. A to je také, že máš halúze. No a že boli na Bali a že tam, že druhá najštiplavejšia ochutnalo to, že hneď sa zkrcala nové halucinácie. Filip? To máš, no. Taký extrém a že hneď tyčka, že Aj brzdku. No to máš. Ja neľúbim ináč štiplavé moc. Ale to je bolestné, to není chuť. Mám rád len tabasko. Prajerka to toľko štiplav zožere. Ale ghost to je nejaký... Mne to chutí na pizzu. Práve to je. To sa mi ešte, ale to keď si vidíš, a keď to sa dá vidieť, to tak. To by sa len chytilo, to keď si sa potrel, ty kokot, aby si umrel. Všetko máš na sebe. Do dna. Oprášim ťa. Ale ošupal zemiak. Už jeden ošupal? Kucka sa ti, kucka. A však na ex. Ja budem na ex. A čo Na si jak všetky žena? svoje ex. Čo si jak? Na piču. To si spravil. Čo si jak? Ešte, neviem čo si jak. Nepoznáš to, nepočul si tú pesničku? Čo si jak? Hovno. To som sa ti dala toľko, ale daj si. Na ex. Na ex. Na ex. Na ex. Na ex. Sa nechcem zgrpnúť. Filip, na Sa všetky nechcem svoje... Ja nechcem piť rýchlo. Nepí. Ale dlho, nechcem byť veľa, ale dlho. Len pomaly. Fú, a grca na mňa. A tak mám brzdu. Daj si k tomu kyslú uhorku a nepovedz cez. Tam máš ešte druhý, no daj mi. Druhý zemiak, druhá... Jeden polobec si na 7 krát. Počkej, ne. Pohode. Vychutnal. Vychutnal. Degustátor. Omamných a psychotropných látok, ale... No.